Ešte som nikdy nešoférovala tvoje auto. Môžem si prosím zašoférovať? No tak tu ťa stopnem, určite nie. No tak to máš smolu, lebo ja mám túto kartu, ktorá ti prikazuje, aby sme si vymenili miesta. Pomoc. Zahrám túto kartu, môžem si ukradnúť hoci ktorú z tvojich kariet. Tak ťahaj. No, ja som aj tak myslela tú kreditnú. Však ale to nebolo v pravidlách. Odteraz je to jedlo už moje. Čo však, ja som sa teraz kúpil, čo robíš? Mám kartičku lupiť jedla, takže to jedlo je moje. Dobre, no tak dobrú chuť ti prajem. Ďakujem. Používam na teba túto kartu. A o čom to je? No chod za tým chalanom a vypýtaj si od neho kontakt. Dobre, idem. Ahoj, mohla by som ťa poprosiť o číslo? No a keď nejak nedáš. Páči? Ďakujem. Ty máš akože uloženého, to čo má znamenať? To musí byť nejaký omyl. Počkaj, kam ideš? Chcem hrať túto kartu, povedz mi jednu pravdu a jednu lož a ja musím uhádnuť, ktorá z nich je lož. Mám raz šteniatka a podviedol som ťa s upratovačkou. No to, že si ma podviedol s upratovačkou, je samozrejme lož. Áno, pravda, uhadla si. To ako môžeš toto povedať? Teba ako môže napadnúť vysloviť to, že si ma podviedol s Však je to hra. upratovačkou? Vieš čo, na tom asi niečo bude. Tak sme dohrali.